ojciec? Byłaś, mówił ci ten obrad rodzicielski. Teraz nie wiem. No na sublinach. Nielnik, nasilnik, a pedofil. A was mówi uczytel obrady rodzicielskiej magii. Wreckowi zlodej, a pedofil. Wszyscy zjahnijcie do prawego wrecka. Ano, nie trzymam chyba, brudzik. Sprawnie. A, no, wszystki mam ja w szufliku. Idzie, są takie dobre. Są takie dobre. To profesora. Teraz wszyscy zapostawcie do radu, a ja 25 krat wysłowim kuzu, a wadaki nabra. Black Sabbath. Black Sabbath with back, come on. No určitě, tam nie idziesz. Dávaj, breska bude. Mali! Zavíc! A ty nepak. Tak nemyslel. Jebe. Nahráváš? Či nahraj? Nahraj, hej. No tak. Bude zje. Teraz nahraj ty a další Luka nahrá potom. Dobre. Jeb na to. Yes! Nie! Nemám! Idete, dáte to! Kámo! Ja som mŕtvy! Luka! Luka, stuni ho a dám sa fleši na drevené. Dobre! Ja som už dal vstup. Luka, nie, Luka! Dobre. Dobre, ale dobre. Kámo, on keby si nedal bublu, taký first blood mám jak z knižky. Dúfam, že si to nahral, Robo. Ne, všetko. To boli časy, keď som začal počúvať hitbu. To si oslídám klavesnicu. To si proste poprašila detiska. Som mu tam mohol napísať. A kde sú tie časy? Keď si začal repovať. Ne, a že kde sú tie časy, keď si bol ešte zdravý? Také neboli. Fuck you. Fuck you too. Či. Opáš, a heal nima. Heal me, Steed! You are my Steed! To kde bolo? To nevieš. Cover me with that spears! To čo je za stun? Taký úsilé sadky! Ale dobre, Varda je dobrá. Stunek! A tak nie tak úsilé sadky, najprv nech pušnem a potom mu dáš stun, chápeš? Vtedy, keď ja poviem. Vidíš, to je iná šlopka? Nie, Luka, nerob si srandu, proste ja to musím vyhrať toto. Dúfam, že to prehráme. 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 Počkaj, ak budú huby, proste oni tak zomrú obidvaja. To bol ten čas, keď som... Vidíte sa už na to. A mu to poviem, že si neho robíš srandu, ťa zbije v kolom, vidíš. Nechápeš, že on vyhnul na kráce? Smeješ. Čo ti je to? Chodil na karate, aký mal opasok. Ja viem, bielý. Čisto bielý. Tyže, čistá farba. Kam sa flash? Ja som počul, že je parkourista. Daj mu rovo! Také som počul, že parkourista. Rovo! Kam? To sú nervy. To sú nervy. ZOMRE! To čo zrobil on? Toho hila Sora Kasona a proste ešte každý? To čo je? Nemá mano. Oh. Utekaj, Dano. Utekaj, Dano. A nie. Kadeže by si ma kryl? Ty si taký retard. A však som ju stoval, aby si utekal, ty feťák. Dobre. Prebujem, mám 1600 eur. Idem a ja. Luka, drž to. Poď zo spod.
Idu za vami. Tvoja! Idu za vami. Idu za vami viacerí. Som tu hneď. Padáme. Poďte. Dobre. Jak poďte, ty si retard? Však ja nemám help. Potom drávne vydávam. Čo mám ti? Mi dali! Šachu tu nestuniu! Nemám stun, bo som už dal predtým. Si robíš stranu, že také šťastie majú. Dobre, nič. Brr, ideme na lineu. Teraz dojde raj sa poviem. Myslím, že Radek to nebal, myslím, že zješ. Poď sem ťa healnem. Nie. Nech sa tvoja vlastne. Šochárske. Healy má. Kriva, tam tu stať. Tu sa postavil. Tu má. Keď dám ten kretenčko, tak to využijem. Kde ma ty myslí, Muka? Ani na mňa nedosiahlo. Že to je supportiacké účko, nie na damage. Proste, ty mne máš dať stát, chápeš toho? To sú blázni. Ale faru mám dobrú. Co teda? Lepšie ak grave. Dvakrát takú. Fuck. Dobre, Robo, ofidu ďalej. Zober tu na túto onu, medzi tým, tú trápku, čo tam je. Dobrá práca, Luka, už je skoro, ak nám zaistný support. O, Luka, skoro. Počuješ skoro, než zjistí, že čo namýšľať. Teraz čo dám? Tak som ich odohnal. Au. Pomoc. Ideme. Daniel, čo robíš? Fuck. Piči. To bol čisto môj kill. Ešte aj na hubu išiel. Čisto môj, proste som aj downtol. Cooldown. Ty mi jedného vyžral do ryti. Nevyžral som žiadneho, nemám. Nie vôbec, máš ich 89. Hej, nech si to pre policiu. Koho hilneme ten díky, dva špandíky. Ja ešte to ostávam tam. Ja idem naspal. Hilni ma. Ta hilni to tú lišku. Ty si postihnutý, ty Luka, ja te repol. Fakt. A to bol také, vieš, ešte Monk, ne? Ten seriál. A tam bol Kronk, že mentálne retardovaný detektív. Kronk? Kronk. Však to... Ja jeho... Bladrovaný má tvár, tak je Kronk. Tak sa bol, že prvý mentálne retardovaný detektív. Že, nájdete prosím nejaký dôkaz, ne? Ja som tornádo. Spadol na zem a tak snúd by presne prelataný na dole. Kronk, dobrá práca. Šmrči. Treba ísť pomôcť nám. Ideme. Draven je môj. Zabij toho krokodila. Dobre. Povieš preto. See you later. Alligator. Tak support prosím. No choď. Spokusuj low target HP. Dobre, jedu 4 sami. Jolo, svek jolo. The fuck, proste. Ty chuň, jak ty ma drmič? Robot, jak si ho napidil? I'm a tornado. Čo pa on? Pomoc! Pami, pomožte! Kamo, toto bolo také tesné. Keby som ujeral ten mist, tak ma zabije. Ty kokos. Tu sú duchovia. Vzduchovia, hej. Chápeš? Nechám. Dám pod nich hubu a oni ju ignorujú. Si to bude tým, že oni lietajú po zemi a nie... Nechodia, a že nestúpia. Kámo, to je úvaha jak prase. Úvaha jak prase, kámo. Kámo, však tam mám ten. Enemy team targeted. Luka, aj ty tam zomreš. Steal!
Nevidím ho, ne? Mize. KX. Volím sebe. Dobré. Poďte, stun, pokaz. Ty si kokot. Teleportujem sa to fakt. Ďakujem. Som len hrázal damage. Poď sem, ale koľko prvý mám helpy? Prečo Jace napísal, že report panic rofol? Tak ja som ho chcel len spúmať, však pozrieť, koľko mal HP proste, vie. Ty mal report. Sorry, že mám cooldowny. Poď sem, Renekto. Get on my level, o jeden level. Kuka, ty čo robíš? Chceš fakt report? Dám report. A ja mu dám. Nech si nezahra tak týždeň. Bude prosiť. Tiež, jasný, Zoraisa, jasný. Myslím, že niekto si nedačo. Bič. A porýchol tam, ne? No. Do huby! Yes! Ty si koko. Jako uprímte. Úplne. Skončil som s vami úplne. Budeš mať asi. Ja nezaujímajú asi si. Vyzerá mi taký Tarik skurvený. Tak toto vyšiel. Ho tam a stoní ju. Fuck. Drvená. Zomri! Tam máš. Zomri, opica. Na čom to bolo, myslíte? Proste ja som myslel, že idú do nich, Dano tam bol a zase zomrel pizza a zmizol. Hoď spidl. Spidlka. Tak presne si nehodil. Nice. Dáš ho? Dám tam. Dobre, nedám. Som nič pomaly. Bože, však poďte do nich. No piči si nejdom. Ja som hudba. Koko. Mi to laglo.